Vrhá telesa nadol. Uvoľnením tlaku a sily spôsobeným telesom s hmotnosťou m sa uvoľní rad paličiek. Paličky vyletia do vzduchu. Druhá domino kocka priviazaná k autíčku, ktoré braní guličke v pohybe, spadne a tým uvoľní dráhu guličke po naklonenej rovine. Gulička pokračuje po rovine, kde sa dostane k špajle, ktorá uvoľní kyvadlo. Kyvadlo narazí a posunie vláčik po koľajnici, na ktorom sú pripevnené ihly. Tie prepichnú balón, čo spustí do činnosti vzduchový generátor. Vzduch urobí bubliny, guličku sfúkne a tá narazí do loďky. Loďka sa uvedie do pohybu a narazí do autíčka na naklonenej rovine. V nádobe, v ktorej je loďka, je ocot. Po spadnutí guličky do nádoby sa sfarbí. V guličke je výluch červenej kapusty, ktorý slúži ako indikátor. Ďalšia chemická reakcia je rozklad chlorečnanu draselného. Po rozstavení chlorečnanu draselného hodíme gumeného medvedíka, ktorý zreaguje s chlorečnanom draselným. Chlorečnan draselný je silné oxidačné činidlo, ktoré prudko reaguje s organickými látkami. Gumený medvedík je zložený prevažne zo želatíny a sacharidov, teda organických látok. Ďalší pokus tvoria viazané oscilátory. Na galantérskej gume sú upevnené kyvadlá, ktoré uvedú do nádoby, v ktorých je voda a glycerín a tie spustia nasledovné chemické reakcie. Prvou je zinková sopka. V sopke je nádoba s pieskom, v ktorej je umiestnená porcelánová miska s dusičnanom amónnym, chloridom amónnym a práškovým zinkom. Po pridaní vody dôjde k prudkému znieteniu. Je to redoxná reakcia, pričom sa práškový zinok oxiduje na biely oxid zinočnatý. Je to prudká exotermická reakcia. Ďalšie kyvadlo narazí do nádoby, v ktorej je glycerín. Glycerín sa naleje do manganistanu draselného. Manganistan draselný je silné oxidačné činidlo, ktoré dokáže oxidovať glycerín pri izbovej teplote. Dôjde k vznieteniu glycerínu a následovne zapáleniu zápalnej šnúry. Zápalná šnúra zapálí cigaretu. Cigaretový dym smeruje do nádoby s manganistanom draselným. Fialový roztok sa odfarbuje. Týmto pokusom chceme dokázať, aké látky obsahujú cigarety. Sú to primárne a sekundárne alkoholy, amíny, aldehydy a hydrazín a ďalšie. Zápalná šnúra pokračuje k fakli, ktorú zapálí. Kyvadlo spustí ďalšie fyzikálne reakcie. Narazí do guličky, ktorá spadne na dráhu, na konci ktorej narazí do závažia. Závažie spustí kladku. Kladka vytiahne reklamný nápis a zároveň zapne spínač, ktorý zapne elektrický výboj v plynoch. Zároveň závaže z kladky otvorí dráhu pre valček, ktorý narazí do papierovej rúrky a tá vysype guľôčky z pohára, ktoré narazia na loptičku, ktorá spadne do basketbalového koša.